za našou dedinou. Melania Oláriová nemala najobľúbenejšiu skladbu. Hovorila, že pesničky sú ako deti, ani medzi nimi sa nerobia rozdiely. Túto ale spievala najčastejšie. Lístoček z brezy dolu vodou pláva. V čase najväčšej popularity ju obdivovali davy, predala milióny platní. Od fanúšikov dostala neuveriteľných 30 tisíc listov a na každý odpovedala. Je mi veľmi ľúto, že odišla, že už nie je medzi nami. Dúfam, že v tom speváckom nebičku sa umiestni medzi prvými, pretože si to zaslúži. Z nej radosť uteká, smiech sa rodí.